aj dobré nahlasovky. Taktiež by som chcel dopredu pozvať, Katarinka, zostaň s nami, prosím, Braňa. Taktiež chcem pozvať Borisa, pána Jozefa Tkáčika, pána Mariana Veselského, pani Soniu Valentovú Hasprovu, Jána Filu, aby prišli k nám dopredu, pretože náš kandidát, ktorému všetci fandíme, má pre vás všetkých malý darček. Ako prejav úcty a vďaky za to, že ste ho podporili a prišli kúsok zo svojho umenia ukázať aj našim vzácnym hosťom. Môžem ťa na chvíľku poprosiť? Jurko, poď ku mne. Ja tu mám ešte jeden darček. Sú tam dve CDčka. Na každom CDčku je 18 skladieb. Dokopy je tam 36 skladieb. Poprosím tvoju maminku, aby si zapchala uši. Maminka, zapchajte si uši. Ja ti to CDčko dám a ty ho dáš maminke. Dobre. A čo jej povieš? Čo jej povieš? Maminka, ľúbim ťa. Venuje ho Ján Fila, magický huslista práve Jurkovi, aby ho dal svojej maminke. Jozef. Ďakujem. Skôr než to ukončíme, bez týchto vzácnych hostí a bez ich výkonu nebol by ten večer tak krásny, aký bol. Dovolte, aby vás všetkých pozval na menšie občerstvenie a komunikujte medzi sebou, ale nie o voľbách, ale o tomto krásnom večeri. Všetkým vám veľmi pekne ďakujem, predovšetkým týmto váženým dvom dámam, predovšetkým výkonu, ktorý podal pán Tkačík, samozrejme všetkým ostatným a bez teba, Ríšo, by ten večer nemal punc. Veľmi pekne ďakujem. A ak chcete, aby sme v Bratislave a v Ružinove mali všetci punc, nezabudnite na čísla 8 a 28. Jozef Matušek. Krásny dobrý večer a dobrú punc.